Ideme na nich. Skápeme spolu, keď tak. Buguj ma. Ja? Skúsil som. Jau, moje oči. Jau, moje oči. Kam aby som nemal plískať, ale nič. Lebo toto video točím o 11. večer, kámo. Koho by to napadlo, že o 11. večer? A zrovna CS-ko, kámo. Tuto budem mať také nervy. Joj, tu bude pleskanica, rvanica. Čo som povedal? Toto sa bude nadávať. Dúfam, že nezabudem nikoho. Neviem kasuálky, lebo to som nehral cesko. Ty, debilná flaška. Posral som sa skoro. Mi tu budeš pokadej. Omluvám sa, že už mám 2-1. Ahojte, kotko, sorry. Ale dal som si kasuálky, takže to bude také divnejšie. To rici. Dáš ešte čekutka. No tak poď. To keby bol nejaký kiltka, tak kámo. Čikutka debilná, fakt, ale. Prečo mám také, že mi to vyskakuje? Posral som sa. No. Dáme si zase Dikolosa. No, ja chcem mať nervy dneska. Dobre. Nevidím. Jau. Ja by som si mal uvedomiť, že je už nočný kľud. Kámo, ja som idiot, fakt. 9 minút nahrávam. A už mám také nervy. Kámo. Ja som idiot, fakt. Sorry, my bad. Ideme na nich. Skápeme spolu, keď tak. Ja som zabudol, že hrajeme. Jak zase, nebuguj ma. Ja? To som nechcel vydať. Niekto mi to zaklopal. Tuším. Vôbec som to nebol ja. Že vôbec. Ha. Serem na to, idem sa vychcať. Keď som tu. Ja.
Sorry, I'm back. No, maličko som sa za toto a som zabudol, že točím. Ja som taký zabulčivý, jau! Boha. Bože, ja dostávam, alebo oni? Prečo iba ja? Skúsil som. No tak to je... Ale môžem komu, ale môžem normálne ze mnou. No. Jakú parádnu headku si dám. Boha, oslepol som. Jau? Keby mi povedal. To tak nás je tak 20. Jau, to bolo. Normálne ma to prestáva baviť to CS-ko. Ja asi zase prestanem hrať. Kamo po dlhej dobe si dám CS-ko o 11. večer. Skúsil som. Jau, moje oči. Jau, moje oči. GG. Díky za 2 minúty 30 minút. Vidíš, tu budete mať nejakých 10 minút. Možno 15. A možno 20. Na moje prvé herné video akoby celkom dobré, no. Tak to vám poviem, chcel som ísť Apex, ale ten by mi nezvládol toto tu celé akoby. Lebo tam mám toľko nastavené, že farby a takéto. Jau! Jau. Boha, oslepol som. Hej, ja som... Ha! Tam to bude na klipe. Ja som mu dal headku. Jeden hit som mu dal určite. A tú headku som mu dal. To sú také debilné bugy, toto tu. Komu nezvládam to do riti. Ja. Kamo, ja tam, čo som mu dal headku, tak tam tak 10 krát to bude. Minimálne 2 krát to tam bude. No toto tu ma fakt nasralo. Vlastne iba kvôli takej idiotine som robil toto tu, no. Keby by nebola noc a nespal by tu každý, tak by som akoby tu hulákal po celom dome a akoby stôl by bol ryb, myška by bola ryb, moja klávesnica jedna ryb, môj monitor ryb, môj počítač ryb, môj druhý monitor ryb a tak ďalej, kamo. A preto jedno tretie kolo, bude to v pohode, dúfam. Nebude, nemám akáčko. Tak poďte.
Jau. Kámo, 3 killy. Easy. AWPčko. Vedeli ste o tomto tu? Spamujte toto tu. No, F-ko a R-ko spamujete. Ha. Ja mám pištol. Mám palas. Jau. Jau. Ha. Bolelo, moc boli. No to je maximálne tak idiot. Oja. Jau. Nemám tu Cukyho. Že ne? Dobre, našťastie ne. Vlastne neviem, čo by tu robil, keď tak... Neviem, čo by tu robil, lebo on hraje určite kompety alebo premiéry. Čo ja nehrajem, lebo... Podľa mňa by som to nedal. A toto nič sa nestane. Casuály hraje, že každý aj nobík. Čo nevie hrať. Ja nechcem bombu. Anka to? Ja nechcem tú posratú bombu, kámo. Kaj? 37 posraných minút. 37. Dobre, tak 37,5. Ale proste. Mám nervy. No. Čo je skodebilné? Boha, lagy mám jak... Ja to môžem srať túto idiotinu posranú. Kamo? GG, goodbye. Yes, mám to. Dúfam, že sa vám takéto video páčilo. Keď nezapomnite dať odber a like. Díky moc. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Keď tak mi napíšte, čo by ste chceli vidieť. Okrem Fortniteu môžete čokoľvek, keď na to bude mať. A dúfam, že som vás zabavil. Keď nezabudnite dať odber a like. Díky moc. A čaute zatiaľ. Ahoj. Čau.